ustupuje sa v Európe od spaľovania odpadu a nepovažuje sa za zelenú energiu. Z toho dôvodu EÚ už nedáva dotácie na spaľovanie. Zareagujem. EÚ nedáva dotácie na ZEVA kvôli tomu, že západná Európa ich má postavené. Je ich tam 500. V západnej Európe. Rušia, to je to, čo som hovoril opäť, rušia ako ZEVA, ruší, pokiaľ viem, Dánsko, neviem, mám pocit, že Holandsko, štáty, ktoré sú nad 50. My sme na 7%. A nie je pravda, že sa nestávajú. Ako som vám, Poľsko od 2015. alebo 2013. do 2018. postavilo asi 12 nových. Momentálne ide stavať druhú vlnu, tiež predbežne rátajú s 10. Česká republika, pokiaľ viem, chystá České Budějovice. Za posledných, rozširovalo sa Brno, rozširovali sa Malženice, stával sa Chotíkov, smerujem na vás, viem, že tam ste pán Štech, takže potom na to môžete zareagovať. Stavajú sa aj teraz. Všade tam, kde nie sú, sa stavajú. A tam, kde sú, neubúdajú s výnimkou naozaj štátov, ktoré to prešvihli. Ale my tam nie sme a ešte veľmi dlho nebudeme.